OK, hrazda je tu, časomiera pripravená, kotúče. 5-kilový kotúč, 10-kilový kotúč, 15-kilový kotúč, 20-kilogramový kotúč, sú nachystané. Činka, váha 20 kg, 10-kilogramový kotúč. 10-kilogramový kotúč. Borec Juro Lopašovský. Takže, Miška, priprav časomieru, ja ťa odštartujem. Jasné. A už keď nemusí, to pustiť. Dobre, sme pripravení? Počkej. Takže, daj si šipku na štart. A priprav sa. Takže, pripravení? 5, 4, 3, 2, 1, ideš, hop! Raz, 2, 3, 4, 5. Tak, pekne. Normálne to klepe, ak tým kolenami búchaš o zem. Poď. Miška, môžeš pustiť hudbu, len zapni obidve rádia do elektriky. Dobrá. Poď. Dobre, pekné kolo. Šesť, 7, 8, 9, 10. Pekne, poď. 10-kilový kotúč. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Poď. 9, 10. Pekne ideš. 12, 19. Ešte jeden. Dobre, poď. Poď. Pekná, tretie kolo, poď. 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 Unbroken, poď. Raz, 2, 3, 4, 5. Pekne ideš, poď. 6, 7, 8, poď, posledných 7, 9, 10. Posledných 5, to už nič. Poď, poď. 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 Bomba. Poď. 15 kotúč, to je ona. A ideme, poď. To je ona. Pekná. Pekná, pekná, poď. Super ideš, super. Čas máš výborný, kámo, teraz už nesmieš zastaviť. Pekná. Dobrá, poď.
Krásne ideš. Poď. 12. 13. Poď. 14. Poď. 15. Super. Poď. Poď. Posledné, Ďuri. Poď. Máš výborný čas. Zaber. Šup. Tak. A poď. Nádhera. 1, 2, 3, 4. Posledné minúty workoutu, brácho. Poď. Poď. Poď ešte, poď. Poď, nádherné ideš, nádherné. No, dobre. Vytraz, máš dobrý čas. 4,50, poď. Tak, teraz pridáme trošku. A už ide unbroken, poď. Pekne. Ďuri, poď. To je vyjebaná bolesť, poď. Pekne ideš, nádherne ideš, poď. Ver ten prašivý kotúč, poď. 20 kg kotúč. To sú tvoje posledné výpady, Ďuri, už viac ich dneska robiť nebudeš, poď. Poď. Pekne. Super. Poď. Pekne, poď! 5,40, Ďuri, 5,40, kurva, poď! Poď! Poď, Ďuri, poď! Už teraz nesmie zastaviť, poď! Je to tvoje, poď! Pekne, poď! A ideme na to, poď! Posledné tvoje, Ďuri, už budeš v pohode. Už končíš, poď! Dobrý čas, poď! Dobrá, Ďuri, dobrá. Teraz sa už len poď. Dobre, dobrý čas. Poď. 6,50, Ďuri. Už nemôžeš, Ďuri, už musíš valiť. Poď. Keď budeš hotový, zakryť čas. Poď, Ďuri, poď, 7,05, poď. 1, 2, poď. 3, 7,14. Juraj Lopašovský. Gyria Cross Gym.